Čo očakávate od vášho budúceho bytu? Že vám prinesie niečo naozaj extra? Možno s vami zarezonuje práve táto ponuka. Vyhľadáva na štvrť Arbória. Trojizbový byt s interiérom, ktorý navrhlo dizajnerské štúdio, skvelé riešená dispozícia s množstvom úložného priestoru. Najdôležitejším benefitom je veľká terasa s výrivkou a sedením, na ktorej vám garantujeme príjemné strávené chvíle a pocit bývania v rodinnom dome. Avšak bez starostí. Pivnicu máte vedľa bytu a na štandardné veľké parkovacie miesto v garáži. Ak máte radi dostatok priestoru, čil na terase a možnosti, ktoré vám je poskytnúť len byt tejto triedy, neváhajte mi napísať alebo zavolať a už zajtra sa vieme stretnúť na osobnej obliadke.